Vítajte v historicky prvom vydaní zábavnej show Nákupné maniačky. Počas jedného týždňa v nej uvidíte 5 žien rôzneho veku, výzoru a vzdelania, ktoré spája spoločná vášeň pre nakupovanie. Ich úloha je jednoduchá. V limite 4 hodín nájsť ten najlepší outfit na zvolenú tému. Hodnotiť sa budú nielen navzájom, ale svoje pozorné a neúprosné oko na ne upriami aj profesionálny stylista. Najvyšší počet bodov potom určí víťazku týždňa, ktorá získa nielen celý svoj nákup, ale aj 500 eur v hotovosti. Módnym guru dnešnej relácie je Marián Horňák, vyštudovaný výtvarník, profesionál vo fashion retail sfére a reprezentant módnych svetových značiek. Kde inde by sme mali odštartovať našu nákupnú show ako v hlavnom meste Slovenska, ktoré priam prekypuje obchodmi s tou najširšou ponukou oblečenia, topánok a doplnkov. Treba sa zoznámiť aj s témou, ktorú na tento týždeň pripravil stylista Marián Horňák. Milé dámy, vítajte v premiérovej sérii Nákupných maniačok. Jar stále neprichádza a preto som si na tento prvý týždeň prichystal pre vás veľmi jarnú, sviežu tému color blocking. Budeme sa hrať s farbami, teda špeciálne vy sa budete s nimi hrať. Vašou úlohou je zostaviť si farieb. Dobre. Sa budeme obliekať na záhradnú pár. Color blocking je veľmi aktuálna módna téma, ktorá sa objavuje na módnych prehliadkách, módnych editoriáloch a magazínoch od minulého roka a zostáva stále veľmi aktuálnym horúcim trendom. Color blocking je v podstate miešanie alebo kombinovanie farebných blokov. Tieto farebné trendy nájdete aj v množstve doplnkov, ako sú šperky, kabelky a topánky. Topánky je špeciálna kapitola v tejto téme, takže tu nájdu dámy, verím tomu, v obchodoch množstvo typov, ktoré uvítajú vo svojich šatníkoch. Držím vám palce, užite si svoj prvý maniacky týždeň a už teraz sa teším na vaše svieže kreácie.